Už ste si niekedy predstavili svoju ideálnu jarnú záhradu. Žiarivé tulipány, svieža zeleň, zdravé stromy. A teraz si predstavte iný obraz. Zakrpatené výhonky, holé konáre a všade stopy chorôb. Čo ak vám poviem, že osud vašej jarnej záhrady sa nerozhoduje v marci, ale práve teraz, v októbri. Dnes si rozoberieme fatálne chyby v jesenej záhrade, za ktoré draho zaplatíte na jar. A verte mi, niektoré z nich vás prekvapia. Mnohí vnímajú október ako koniec sezóny. Úroda je pozbieraná, listy opadávajú, zdá sa, že si môžete oddychnúť, ale v skutočnosti záhrada nespí. Prechádza do režimu prípravy na zimu. Práve v tomto prechodnom období sa kladie základ pre budúci rast, kvitnutie a zdravie rastlín. Ignorovať oktobrové práce je to ako stavať dom bez základov. Na jar sa jednoducho zrúti. Tam je sa ako makšiť. Prvá chyba, a tá je snáď najzákernejšia. Nazvime si ju falošná čistota. Predstavte si, usilovne ste pracovali s hrablami, pozbierali ste každý jeden opadaný list. Pozemok vyzerá ideálne, čisto a upravene. Hrdý sa pozeráte na výsledok svojej práce a myslíte si, takto je záhrada už určite pripravená na zimu. No práve v tejto dokonalej čistote sa skrýva hlavná hrozba. Zatiaľ čo ste sa naháňali za listami, čo zostalo ležať na zemi? Pod jabloňou leží zhnité, mumifikované jablčko. Na záhone zas zčernená vňať paradajok. Na záhone s kvetmi z výšky floxov napadnutých múčnatkov. Vám sa zdá, že sú to len drobnosti, ktoré cez zimu zhnijú. No v skutočnosti ste tam nechali skutočnú časovanú bombu. Každý takýto zhnitý plod, každá chorá stonka, to nie je len obyčajný odpad. Je to útulný, zimný domov pre spory plesní, baktérií a vajíčka škodcov. Všetky v nich nádherne prezimujú priamo vo vašej pôde. A čo sa stane na jar? S prvým teplom sa celá táto armáda prebudí, hladná a pripravená zaútočiť na vaše mladé, krehké rastliny. Sami ste im tak vytvorili ideálne podmienky. Takže na jar sa potom nečudujte náhlym prepuknutiam chrastavitosti, fytoftóry a ďalších chorôb, veď ste si ich tam starostlivo uchovali už od jesene. Čo to hnie sprtý pokok tuja, pokok Christmas, spruce, pine, juniper, dan rhododendron. Berbeza dengan pokok daun luruh, tumbuhan ini tidak menggugurkan pakaian mereka dan terus menguapkan kelembapan melalui jarum daun dan daunnya sepanjang musim sejuk, terutamanya pada hari-hari cerah dan berangin. Namun, akar mereka tidak dapat mengisi semula bekalan air dari tanah yang beku. Keadaan ini menyebabkan apa yang dipanggil kemarau musim sejuk. Pokok itu berdiri di dalam tanah yang membeku dan secara harfiahnya kering kontang. Sebab itulah pada musim bunga, kita sering melihat pokok tuja yang kekuningan, ia seperti terbakar. Orang ramai mungkin menyangka ia mati beku, padahal sebenarnya ia kering. Untuk mengelakkan ini berlaku pada bulan Oktober, terutamanya jika musim luruh itu kering, anda perlu melakukan penyiraman yang banyak untuk mengecas kelembapan tanah. Anda perlu menyiram beberapa baldi air di setiap pokok sehingga tanah basah pada kedalaman 50 hingga 60 cm. Ini akan membekalkan simpanan air yang mencukupi untuk mereka sepanjang musim sejuk. A tu je druhá strana mince, nemenej zhubná. Nazvime to chybou sterilnej záhrady. Ide o situáciu, kedy záhradkár perfekcionista upratuje doslova všetko. Každý lístok, každé stebielko trávy sa zhrabe a odvezie. Pod stromami a kríkmi ostáva dokonale čierna, holá pôda. Človek by si povedal, to je tá pravá čistota. V skutočnosti ste však práve sabotovali vlastnú záhradu. Táto vrstva zdravého lístia nie je žiaden odpad. Je to prirodzená prikryvka, ktorá chráni korene rastlín pred vymrznutím počas krutých zím bez snehovej pokrývky. Keď ju odstránite, vystavujete korene na pospas mrazu, obzvlášť zraniteľné sa stávajú mladé výsadby a rastliny s plytkým koreňovým systémom. A to ešte nie je všetko. Doslova ste ukradli obed tým najdôležitejším obyvateľom vašej záhrady, dážďovkám a pôdnym mikroorganizmom. Práve oni spracúvajú lístie na vzácny humus, ktorý robí pôdu úrodnou a kyprou. Bez tejto organickej výživy pôda časom chudobne, zhutňuje sa a stráca svoju štruktúru. Na jar sa budete diviť, prečo rastliny tak slabo rastú na zdanlivo čistej pôde. Odpoveď je pritom jednoduchá. Sami ste ju pripravili o život. Ďalšou často prehliadanou chybou je to, keď premeškáme príležitosti. Nebude to síce vašim stromom škodiť, no s istotou vás to oberie o radosť z prvej jarnej nádhery. V jesennom zhone si často povieme, už je po sezóne sadenia, zvyšok počká do jary. A práve tu sa dopúšťame obrovskej chyby.
Október je totiž poslednou šancou na výsadbu cibulovín. Tulipány, narcisy, krokusy, hyacinty, všetky tieto symboly jary potrebujú byť zasadené práve na jeseň. Je pre ne životne dôležité obdobie pokoja v chladnej zemi. Za ten čas si stihnú vytvoriť koreňový systém a pripraviť sa na jarný rast. Bez tohto chladného otuženia sa na jar žiadne zázraky neudejú. A teraz si predstavte, príde apríl. U všetkých susedov žiaria pestrofarebné ostrovčeky kvitnúcich jarných kvetov, zatiaľ čo vaša záhrada stále pôsobí sivo a ospalo. A vy s ľútosťou si uvedomíte, že na jeseň stačilo venovať len hodinu, aby ste si túto krásu dopriali. Neodkladajte na jar to, čo ju môže urobiť čarovnou. Výsadba cibulovín v októbri je tá najvďačnejšia záhradná práca, ktorá sa vám stonásobne oplatí. Keba aj teda tá akut. Predstavme si nástroj, ktorý sa v októbri môže ľahko zmeniť z priateľa na nepriateľa. Sú to vaše záhradnícke nožnice. Ruky nás svrbia urobiť poriadok, vytvárať krásnu korunu jabloni, skrátiť prerastené konáre hortenzie alebo rúže. Zdá sa to logické, pripraviť rastlinu na zimu odstránením všetkého, čo sa zdá byť navyše. No práve toto je jedna z najčastejších a najnebezpečnejších chýb. Čo sa vlastne stane, ak v tomto období vykonáte aktívny tvarovací rez? Rastlina dostane silný signál. Alarm. Okamžite potrebujem vytvoriť nové výhonky. A ona, poslušná zákonom prírody, minie svoje zásoby a vyženie mladé výhonky. Následne však nevyhnutne prichádzajú prvé mrazy. Tieto krehké, zelené výhonky, ktoré nestihli zosilnieť a pokryť sa hrubou kôrou, odumierajú ako prvé. Jednoducho ščernejú a zamrznú. Vo výsledku ste nepomohli, ale uškodili. Rastlina minula drahocenné sily, nazbierané počas celého leta úplne zbytočne. Do zimy ide oslabená s omrznutými ranami, ktoré sa na jar stanú otvorenou bránou pre huby a choroby. Zapamätajte si, v októbri robíme len zdravotný rez. Odstraňujeme suché, zlomené a viditeľne choré konáre. Všetok rez pre krásu je práca pre jar. A čo taká burina? To je asi najlákavejšia chyba zo všetkých. Pozeráte sa na záhony, vidíte vyrastené púpavy, kozonohu alebo močovku a pomyslíte si, na čo míňať sily? Čo skoro udrie mráz a aj tak zahynú. Znie to logicky, však? Na prvý pohľad áno. V skutočnosti je to však obrovská pasca, do ktorej padajú aj skúsení záhradkári. Ide o to, že mnohé jesenné buriny sú skutoční majstri prežitia. Ich hlavnou úlohou pred odchodom do zimného pokoja nie je len vyrásť, ale stihnúť dať potomstvo. Do pôdy vysypú tisíce, ba až 10 000 semien. Tieto semená majú fenomenálnu životaschopnosť. Pokojne prezimujú pod snehom, prejdú prirodzenou studenou stratifikáciou a na jar, s prvými slnečnými lúčmi, vyrazia do rastu všetky naraz ako jedna súdržná armáda. A vy dostanete nielen zopár burín tu a tam, ale súvislý zelený koberec, ktorý bude dusiť vaše kultúrne rastliny, oberať ich o svetlo, vláhu a drahocenné živiny. Z toho vyplýva, že jedna burina, ktorú necháte v októbri, znamená 100 nových burín v máji, preto nájdete v sebe silu a prejdite sa po pozemku s motikou naposledy. Táto práca vám ušetrí týždne únavného jarného pletia. Prejdeme k hnojivám. Práve tu sa často stretávame s chybou, ktorú by sme mohli nazvať starostlivý škodca. Je úplne prirodzené chcieť rastlinám pomôcť, prihnojiť ich pred dlhou a chladnou zimou. Idete do obchodu, kúpite si komplexné hnojivo a štedro ho rozsypete pod kríky a stromy. Háčik je však ako vždy v detailoch, presnejšie v zložení. Ak vaše hnojivo obsahuje vysoký podiel dusíka, preukazujete svojim rastlinám medvediu službu. Čo robí dusík? Je zodpovedný za bujný rast zelenej hmoty, listov a mladých výhonkov. Na jar a v lete je to presne to, čo potrebujeme, ale na jeseň vy doslova kričíte na rastlinu: rastieš, poď, vyháňaj nové lístky. A rastlina poslúchne. Začne aktívne vegetovať a míňať posledné sily na rast, ktorý je pred blížiacimi sa mrazmi úplne nevhodný. A potom udrie prvý vážny mráz a celá táto krehká mladá zeleň okamžite zahynie. Rastlina nielenže zbytočne premrhala energiu, ale ani sa nestihla pripraviť na mrazy, jej drevo totiž nevyzrelo. V dôsledku toho ide do zimy oslabené a nepripravené. Na jeseň rastliny potrebujú nie dusík, ale draslík a fosfor. Pomáhajú posilniť koreňový systém, zvyšujú mrazovzdornosť a prispievajú k správnemu vyzrievaniu dreva. Preto si vždy pozorne prečítajte zloženie na obale, aby sa vaša starostlivosť neobrátila na pohromu. Ďalšou nenápadnou, no škodlivou chybou je nechať pôdu bezbrannú.
Po zbere úrody sú záhony prázdne a je veľké pokušenie nechať všetko tak, ako je až do jary. Ak máte ľahkú, piesočnatú pôdu, možno to nebude kritická chyba. Ak však máte na pozemku ťažkú, ílovitú alebo hlinitú pôdu, takáto nečinnosť je skutočná katastrofa. Počas jesene a zimy sa takáto pôda pod vplyvom dažďa a topiaceho sa snehu zľahne, zhutní a na jar sa zmení na tvrdý monolit, tvrdý ako kameň. Prídete na záhon so semenami a lopatu, do nej takmer nezapichnete. Koreňom mladých rastlín bude veľmi ťažké preniknúť cez takýto pancier a naruší sa aj výmena vzduchu. Riešením je jesenné prekopanie, ale nie obyčajné, ale špeciálne. Pôdu treba prekopať bez rozbijania hrúd. Nechajte veľké hrudy zeme. Počas zimy mráz, vlhkosť a vietor urobia všetku prácu za vás. Voda bude prenikať do pórov, zamrzať, rozširovať sa a roztrhávať tieto hrudy zvnútra. Do jary sa vaša ťažká pôda stane kyprá, štruktúrovaná a plná vzduchu. Ideálna na výsadbu. Poďme ďalej. Chyba, ktorá ničí tie najkrajšie rastliny v záhrade, je ignorovanie polievania. Znie to zvláštne, však? Jeseň často prší. Aký môže byť nedostatok vlahy? A pre väčšinu rastlín to tak naozaj je. Existuje však špeciálna riziková skupina. Ihličnaté a vždy zelené rastliny. Tuja, smreky, borovice, borievky, rododendrony. Na rozdiel od opadavých druhov, nezhadzujú svoj odev a naďalej odparujú vlhkosť cez ihličie a listy počas celej zimy, najmä v slnečných a veterných dňoch. Zmrznutá pôda im však neumožňuje doplňať zásoby vlahy. Vzniká tak efekt zimného sucha. Rastlina stojí v ľadovej pôde a doslova vysychá. Práve preto na jar často vidíme zožltnuté, spálené tuje. Ľudia si myslia, že zamrzli, no v skutočnosti vyschli. Aby sa to nestalo v októbri, najmä ak bola jeseň suchá, je potrebné vykonať výdatnú zálievku na zásobu vlahy. A tu je jedna častá chyba, ktorú by sme mohli nazvať infekcia na konci ríla. Po dokončení všetkých prác často len tak odhodíme náradie do kôlne, presne také, aké je. Ríl s hrudami zeme, sekátor s nalepenými zvyškami listov a miazgy, motika so zaschnutým blatom. Zdá sa, že na tom nič nie je, veď na jar to umieme, ale pozor, je to obrovské riziko. Predstavte si, že ste orezávali konár napadnutý hubou alebo vykopávali rastlinu s chorým koreňovým systémom. Spóry chorôb a mikroskopickí škodcovia zostávajú na povrchu náradia. V kôlni prečkajú zimu bez akýchkoľvek problémov. A na jar? Vezmete ten istý sekátor a idete strihať zdravý strom. Svojimi vlastnými rukami mu tak zaočkujete chorobu. Rez je otvorená rana, do ktorej infekciu zanesiete priamo. To isté platí aj pre ríl. Prekopávaním pôdy roznesiete nákazu z chorého úseku na zdraví. Preto jednoduché hygienické pravidlo môže zachrániť celú vašu záhradu. Po každej práci preto vždy očistíte náradie od zeminy a rastlinných zvyškov. Rezné nástroje, ako sú sekátory a píly. Potom nezabudnite dezinfikovať alkoholom, chlorhexidínom alebo akýmkoľvek iným antiseptikom. Zaberie to len 5 minút, no ochráni vás to pred veľkými problémami v nasledujúcej sezóne. Teraz sa poďme pozrieť na zelený koberec vášho pozemku. Na trávnik. Práve tu sa často robia dve zásadné chyby. Prvou je vynechanie posledného kosenia. V októbri už tráva nerastie tak intenzívne a môže sa zdať, že ju stačí nechať tak. Mnohí si myslia, že ak ju nechajú vyššiu, bude jej teplejšie a lepšie prežije zimu. To je však veľký omyl. Ak necháte trávnik príliš vysoký, nad 7 až 8 cm, pod snehom sa stane niečo nepríjemné. Hustá snehová pokrývka trávu pritlačí k zemi a tá prestane dýchať. V podmienkach zvýšenej vlhkosti a nedostatku vzduchu začne vysoká tráva hniť, plesnivieť a stane sa ideálnym prostredím pre rozvoj hubových ochorení. Najnebezpečnejšou z nich je pleseň snežná. Na jar, keď sa sneh roztopí, uvidíte na svojom inak ideálnom trávniku nevzhľadné, sivé alebo ružovkasté fľaky mŕtvej zlepenej trávy. Obnovovať takéto holé miesta je potom zdĺhavá a namáhavá záležitosť. Preto, s ohľadom na aktuálne počasie, nezabudnite vykonať finálne kosenie. Ideálna výška trávy pre úspešné prezimovanie je približne 5 cm. A hneď tu máme druhú častú chybu spojenú s trávnikom. Nechať na ňom opadané lístie. Mnohí si myslia, veď je to organika, rozloží sa a bude z toho hnojivo. Na záhon možno áno, ale pre trávnik je to doslova rozsudok smrti.
Hustý, mokrý koberec zo zľahnutého lístia funguje ako zábal. Úplne preruší prístup svetla a vzduchu k tráve. Pod touto prikryvkou sa vytvorí parenisko. Je tam tma, vlhko a teplo. To je doslova raj pre rozvoj tých húb a plesní, o ktorých sme už hovorili. Tráva pod listím nedýcha, zaparí sa a odumrie. Na jar, keď túto zhnitú masu odhrabete, nájdete pod ňou nie sviežu zelenú trávu, ale žlté, bezživotné lisiny. Okrem toho, takýto koberec je vynikajúcim zimným úkrytom pre slimáky a iných škodcov. Preto nebuďte leniví. Pravidelne aspoň raz týždenne prejdite trávnik vejárnymi hrablami a pozbierajte všetko lístie. Váš trávnik sa vám za to poďakuje šťavnatou zeleňou už budúcu jar. A zozbierané zdravé lístie môžete pokojne hodiť na kompost. Tam z neho bude oveľa viac úžitku. Contrairement aux plantes caduques, elles ne perdent pas leur feuillage et continuent d'évaporer de l'humidité par leurs aiguilles et leurs feuilles tout au long de l'hiver, surtout par temps ensoleillé et venteux. Cependant, leurs racines ne peuvent pas reconstituer leurs réserves d'eau dans un sol gelé. C'est ce qu'on appelle l'effet de sécheresse hivernale. La plante se trouve dans une terre glacée et, littéralement, se dessèche. C'est la raison pour laquelle, au printemps, nous voyons souvent des tuyas jaunis, comme brûlés. Les gens pensent qu'ils ont gelé, mais en réalité, ils ont manqué d'eau. Pour éviter cela, en octobre, surtout si l'automne a été sec, il est essentiel de procéder à un arrosage copieux avant l'hiver. Il faut verser plusieurs seaux d'eau au pied de chaque plante afin que le sol soit bien trempé sur une profondeur de 50 à 60 cm. Cela leur constituera une réserve d'humidité suffisante pour tout l'hiver. Prejdime k ďalšej chybe, ktorá na jar láme srdcia nejednému záhradkárovi. Nazvime ju bezbranný nováčik. Na jeseň ste si do záhrady vysadili mladé ovocné stromčeky, jablone, hrušky, slívky. Ich kmene sú ešte tenké, s jemnou hladkou kôrou. Obdivujete ich a tešíte sa, že máte hotovo. No zabudli ste na hladné tvory z lesa a okolitých polí. Len čo napadne sneh, pre zajace a hraboše nastanú ťažké časy. Ich obvyklá potrava sa stane nedostupnou. A vtedy sa pre ne stanú vaše mladé stromčeky tou najchutnejšou a najľahšou korisťou. Pre hladného zajaca je kôra, mladého stromčeka skutočná pochúťka. Dokáže za jednu noc ohlodať kmeň dookola, úplne z neho odstrániť kôru. Tomuto sa hovorí okrúžkovanie. Pre strom je to však istá smrť, keďže práve v kôre prúdia živiny. Na jar, keď prídete do záhrady, vás namiesto živých stromov privítajú len biele kostričky. Aby ste sa vyhli takejto tragédii, je ochrana kmeňov stromčekov nevyhnutná. Kmene je potrebné obmotať špeciálnou plastovou sieťkou, vrecovinou, netkanou textíliou alebo dokonca starými nylonovými pančuchami. Hlavné je, aby bol materiál priedušný a účinne chránil kôru pred ostrými zubami. A teraz k chybe, ktorá síce neublíži rastlinám, ale poriadne zaťaží vašu peňaženku. Je to tzv. Ľadová bomba v hadici. Zavlažovacia sezóna skončila. Zvinuli ste hadice, zatvorili kohútik a spokojnou dušou ste odišli. Zabudli ste však na jeden malý detail vypustiť zo systému všetku vodu do poslednej kvapky. Čo sa stane ďalej? Voda zostane v hadiciach, v zberných nádobách, v kohútikoch a čo je najhoršie, v potrubí podzemného zavlažovacieho systému. Príde mráz. Všetci si zo školskej fyziky pamätáme, že voda pri zamrzaní rozpína. A rozpína sa s obrovskou silou. Táto sila ľahko trhá plastové potrubia, vytrháva spoje, láme kohútiky a vaše drahé hadice premení na rešeto. V zime si to nevšimnete. Katastrofa sa odhalí až na jar, keď sa rozhodnete spustiť zavlažovanie. Otvoríte kohútik a namiesto úhladných prúdikov vody dostanete fontány striekajúce z podzeme a potoky tečúce z roztrhaných hadíc. Jarné práce sa nezačnú príjemným sadením, ale nákladnou a špinavou opravou celého systému. Preto nebuďte leniví. Prefúknite systém kompresorom, odpojte a vyprázdnite všetky hadice a nádoby. Tieto jednoduché kroky vám ušetria kopec peňazí a nervov. Prejdime k najchulostivejším obyvateľom záhrady, ružiam, hortenziám a iným teplomilným rastlinám. Chybu, ktorú tu robíme, by sme mohli nazvať udusiť láskou. Túžba čo najlepšie ochrániť obľúbený krík pred mrazmi je úplne pochopiteľná.
No v tomto prípade sa unáhlenosť a prehnaná starostlivosť môžu ukázať byť zhubnejšie ako samotný mráz. Najčastejším problémom je príliš skoré zakrytie. Vidíte v predpovedi prvé slabé mrazy a okamžite sa vrhnete na obalovanie svojich ruží do niekoľkých vrstiev netkanej textílie. Oktobrové počasie je však zradné. Po mrazoch sa často vracajú teplé daždivé dni. Čo sa deje pod vašim hustým, nepriedušným zakrytím? Vytvára sa efekt termosky. Tam je teplo a veľmi vlhko. V takýchto podmienkach sa rastlina nepripravuje na zimu, ale naopak pokračuje vo vegetácii, jej púčiky môžu dokonca začať rašiť. To hlavné však je, že ide o ideálne prostredie pre rozvoj hubových infekcií a plesní. Rastlina pod takouto prikryvkou sa začne dusiť, jej kôra a púčiky zčernejú a zhnijú. Na jar, keď odkryjete krík, očakávate, že uvidíte živú rastlinu, no nájdete zčernané, zhnité konáre. Správny čas na zakrytie je nástup stabilných mrazov, keď pôda už mierne premrzla. A samotné zakrytie by malo byť priedušné s možnosťou vetrania. A tu je jedna chyba, ktorú mnohí považujú len za estetickú, no v skutočnosti má nesmierny praktický význam. Ide o zanedbávanie jesenného bielenia stromov. Väčšina záhradkárov bieli kmene na jar, v apríli, aby to bolo pekné k májovým sviatkom. A to samozrejme nie je na škodu. Avšak svoju hlavnú ochrannú funkciu plní bielenie práve v zime, presnejšie koncom zimy. Predstavte si február alebo začiatok marca. Cez deň svieti jasné, už takmer jarné slnko. Tmavá kôra stromov sa na slnku zohrieva na plusové teploty. Môže sa v nej dokonca začať prúdenie miazgy. A v noci udrie silný mráz. Živé pletivá kôry, naplnené vlhkosťou, náhle zamrznú. Ľad roztrhá bunky a na kôre vznikajú hlboké trhliny. Nazývajú sa mrazotrhliny. Okrem toho, na hranici bieleho snehu a tmavého kmeňa vzniká obrovský teplotný rozdiel, ktorý vedie k slnečným popáleninám. Biely náter odráža slnečné lúče a nedovolí kmeňu prehrievať sa cez deň. To zmierňuje denné teplotné výkyvy a chráni kôru pred poškodením. A zdravá kôra je zárukou zdravia celého stromu. Takže stromy treba bieliť nie na jar pre krásu, ale práve v októbri, novembri pre ochranu. Teraz sa pozrieme na srdce každého záhradníka, na kompostovisko. Tu číha chyba menom kompostová sabotáž. Zbierate rastlinné zvyšky, aby ste ich premenili na cenné hnojivo. A to je samozrejme správne. Ale čo presne tam dávate? Napríklad, vytrhli ste vňať paradajok napadnutú plesňou zemiakovou. Alebo ste odrezali konáre jablone s prejavmi chrastavitosti a možno ste vypleli burinu, ktorá sa už stihla vysemeniť. Kam to všetko putuje? Správne, na spoločnú kopu. Zdá sa vám, že cez zimu a leto sa to všetko rozloží a všetci pôvodcovia chorôb zahynú. Žiaľ, nie je to tak. Výtrusy mnohých hubových chorôb sú neuveriteľne životaschopné. V komposte sa cítia výborne a niektoré sa dokonca rozmnožujú. Vo výsledku tak svojimi rukami pripravujete nie úrodný substrát, ale skutočnú biologickú bombu. Na jar tento nabitý kompost s láskou a starostlivosťou roznesiete po svojich záhonoch, pohnojíte ním zeleninu a kvety. A budete sa čudovať, prečo napriek všetkému vášmu úsiliu rastliny chorľavejú už od začiatku sezóny. Zapamätajte si zlaté pravidlo. Do kompostu možno dávať len zdravé rastlinné zvyšky. Všetku chorú vňať a napadnuté konáre je potrebné spáliť alebo odviesť z pozemku. Pozrite sa bližšie na svoje ovocné stromy a kríky. Vidíte na konároch tie zaschnuté, scvrknuté plody, ktoré tam zostali visieť aj po úrode. Pripomínajú malé múmie. Chybou však je nechať ich tam visieť cez zimu. Zdá sa, že ide len o pár zabudnutých bobúľ či sliviek, veď čo už len z nich môže byť za škoda. No každý takýto mumifikovaný plod nie je len vyschnutý zvyšok. Je to skutočné ohnisko nákazy, najčastejšie hniloby plodov či moniliózy. Vo vnútri takého plodu, akoby v spoľahlivom bunkri, prezimujú spóry huby. Sú tam dokonale chránené pred mrazom aj nepriaznivým počasím. Na jar s prvým teplom a vlhkosťou sa tieto spory aktivizujú a rozletia sa po celej záhrade, infikujúc mladé kvety a zárodky plodov. Výsledkom je nová, ešte silnejšia vlna choroby v nasledujúcej sezóne. Už jediný zabudnutý zhnitý plod dokáže nakaziť desiatky, ba až stovky budúcich jablk či čerešní. Preto neváhajte, prejdite sa po záhrade so záhradnými nožnicami alebo palicou a zhoďte úplne všetky zaschnuté plody. Treba ich pozbierať
a bezpodmienečne spáliť, aby ste zdroj nákazy zničili raz a navždy. Poďme sa teraz pozrieť do skleníka. Keď sa zozbierajú posledné paradajky a papriky, mnohí jednoducho zamknú dvere a nechajú ho tak až do ďalšej jary. To je chyba. Je to ako nechať nepriateľovi teplý domov. Skleník je totiž uzavretý priestor s ideálnou mikroklímou nielen pre rastliny, ale aj pre škodcov a choroby. Roztočce, molice, spory plesne zemiakovej a kladosporiózy. Všetky tieto neduhy milujú skleníkové podmienky. Keď skleník jednoducho zatvoríte, nechávate celú túto armádu prezimovať v tých najkomfortnejších podmienkach, bez problémov prečkajú zimu vo vrchnej vrstve pôdy, na rastlinných zvyškoch, v štrbinách konštrukcie a na povrchu polykarbonátu. Na jar, hneď ako sa oteplí a vyjde slnko, prebudia sa vo svojom útulnom domčeku a budú už pripravené zaútočiť na vaše prvé, najjemnejšie sadenice. Aby sa tak nestalo, jesenná údržba skleníka je absolútne nevyhnutná. Je potrebné odstrániť absolútne všetky rastlinné zvyšky, umyť konštrukciu a opláštenie dezinfekčným roztokom a v ideálnom prípade odstrániť vrchnú vrstvu zeminy alebo ju ošetriť špeciálnymi prípravkami. Áno, je to pracné, ale je to záruka zdravej úrody v budúcom roku. Predposledná chyba v našom zozname sa týka niečoho, čo máme doslova pod nohami. Hovoríme o priestore okolo kmeňov stromov a kríkov. Často je práve tejto zóne venovaná najmenšia pozornosť. Môžu sa tam hromadiť opadané plody, bujnieť burina a ležať hrubá vrstva neodstráneného lístia. Je chybou túto strategicky dôležitú oblasť ignorovať. Prečo je taká dôležitá? Pretože práve tu, v kyprej pôde a pod vrstvou rastlinných zvyškov, si na zimu vyhľadávajú útočisko tí najväčší záhradní škodcovia. Nosániky, piliariky, larvy obalovača jablčného či kukly vrtivky čerešňovej, všetci tu nájdu dokonalý úkryt. Zahrabú sa do zeme len plitko a pokojne prečkávajú zimu priamo pri koreňoch svojej budúcej jedálne. Na jar sa už ani nemusia ďaleko plaziť či lietať. Prebudia sa a ihneď sa začnú šplhať po kmeni, aby nakládli vajíčka do mladých púčikov a zárodkov plodov. Aby sme ich o túto možnosť pripravili, je nevyhnutné priestor okolo kmeňov dôkladne vyčistiť od všetkých rastlinných zvyškov a potom plitko veľmi opatrne prekopať. Táto jednoduchá procedúra vyniesie prezimujúcich škodcov na povrch pôdy, kde ich zničia prvé mrazy a vtáky, a napokon tá najnenápadnejšia, no o to nákladnejšia chyba. Nesúvisí s rýlom ani záhradnými nožnicami, ale s vašou hlavou. Ide o syndrom záhradnej amnézie. Spoliehate sa na svoju pamäť v domnení, že na jar si bez problémov spomeniete na všetky detaily uplynulej sezóny. Nezaznamenávate si, ktorá odroda uhoriek bola najúrodnejšia a ktorá najodolnejšia voči chorobám. Zabúdate si poznačiť, v ktorom kúte záhrady paradajky neustále trpeli plesňou zemiakovou a kde sa im naopak darilo vynikajúco. Presadili ste svoju obľúbenú pivóniu, no do jary ste úplne zabudli kam. Vo výsledku tak každú novú sezónu začínate, ako by ste začínali odznova. Znova kupujete odrody, ktoré vás už sklamali. Znova sadíte citlivé rastliny na infikované miesta. Mrháte časom a peniazmi opakovaním tých istých chýb. Riešenie je pritom jednoduché. Začnite si viesť záhradný denník. Môže to byť obyčajný zošit alebo poznámky v telefóne. V októbri, kým sú spomienky ešte čerstvé, si zaznamenajte všetky výsledky sezóny. Čo sa podarilo, čo zlyhalo, ktoré rastliny trpeli chorobami, kde treba zmeniť plodiny. Tento jednoduchý zvyk premení vaše chaotické záhradnícke skúsenosti na cennú základňu poznatkov, ktorá s každým rokom zlepší vašu záhradu a vás urobí múdrejšími. A teraz si predstavte, prichádza apríl. Vyjdete do záhrady, no namiesto radosti cítite len sklamanie. Trávnik je plný lysých miest od snehovej plesne. Mladá jabloň, na ktorú ste sa tak tešili, stojí s ohlodaným kmeňom. Ruže pod zimnou prikryvkou zčerneli a zhnili. Záhony sú zarastené burinou, ktorú ste v októbri nevypleli. Začínate bojovať s chorobami, ktoré prezimovali na neodstránených rastlinných zvyškoch, míňate peniaze na nové sadenice namiesto uhynutých a investujete oveľa viac síl, len aby ste záhradu vôbec vrátili k životu. To je teda zvrat, čo? Všetky tieto jarné katastrofy sú priamym dôsledkom niekoľkých týždňov nečinnosti alebo nesprávnych krokov v októbri. Cena za jesennú lenivosť je stratený čas, peniaze a, čo je najdôležitejšie, stratená radosť z vašej záhrady na jar.
Pamätajte, október v záhrade nie je finish, ale strategický štart novej sezóny. Každý váš krok teraz je investíciou do bujného kvitnutia a bohatej úrody v budúcnosti. Ďakujeme, že ste si pozreli toto video až do konca. Ak bolo pre vás užitočné, dajte like a prihláste sa na odber kanála, aby ste nepremeškali nové rady. A teraz otázka pre vás, akú chybu ste sami spravili vo svojej záhrade na jeseň? Alebo možno máte svoj tajný októbrový osvedčený trik, s ktorým sa radi podelíte? Napíšte o tom do komentárov, poďme sa učiť spoločne.